je nás to pár, tu si smieš zakričať. Príroda velí, musíš byť smelý, čaká nás Afrika. Safari! Safari! Tak vidíte, ako to dopadne, keď nám dospelí nechcú veriť. Ale v hrobke sme našli stopy. Bytkár. Dobre mu tak. Mal si vziať so sebou tých svojich 2 strážcov. Ale tí sa radšej krmia haluškami. Safari bolo krásne. Sova nie len múdry, ale aj kaskadér. Ellen s Jankom? To je zvláštna kapitola. A Gerda? Asi sa Romero nechcel ženiť, keď ho tak naháňala. Alebo kvôli pokladu? Nedali pokoj, ani keď sme sa chceli rozlúčiť s Dodo. Romero sa bil ako malý chlapec. Kvôli akému si zápisníku. Škoda, že už prázdniny končia. Musíme sa rozlúčiť. Ale priateľstvo zostáva na celý život. A to je strašne fajn. Sadni si, Dodo. Počuješ, poriadne si sadni. Nerozumieš? Sadni si poriadne. A tu máš jablčko. Pán Majer, nech sa páči, sadnite si. Vy sem, pán profesor. Ďakujem. No, ahoj. Ahoj. Pozor! Už to ide. Ocko tu ešte nie je. Nech sa páči, prosím, prosím. Času dosť. My počkáme. No, čo je? To bude Ocko. Dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte, šéf sa ospravedlňuje, že príde neskoršie. Nemáte na neho čakať. Čo sa stalo? Zasa horí? Nie, nejaké problémy s Romeom a s Júliou. S kým? To sú naše nové mláďatá. Tiež to robíte svojej žene? No. Nech sa páči. Nie, my počkáme. Času dosť. To bude Ocko. Urban mladší, prosím. Dobre, poviem. Ahoj. Vypišta, otec ti odkazuje, že sa musíš hneď vrátiť. Mali ste pravdu. Horí. Čo to stváraš? Decká, Romero zmizol v rotunde. Fakt? Poďme, rýchlo. Pozor, deti. Môžem? Choď. To je hrozné. Všetko vychladne. Času dosť. My počkáme. Hrozné. Času dosť. Počkajte. To nie je všetko. Čo ešte? Cez plece niesol vák. Čo ak tam mal bombu? Chod do haja s bombou. Počkajte ma tu, idem do garáže po baterky. Chvíľku ho necháme a potom pôjdeš za ním. Teraz nám nesmie ujsť. Ja? Prečo práve ja? Ja mám klaustrofóbiu. Kde? Tam. Ja nič nevidím. Tam vnútri mám klaustrofóbiu. Čo je to? Keď nevieš, tak sa opýtaj. Max? Čo je? Čo je to tá kastrofólia? Klaustrofóbia je klaustrofóbia, to je predsa každé malé decko, nie? Ale to je jedno, pozri. Sme stratení.
mrak bude ešte hore. No čo? Tak ideme akože nič. No a keby sa chcel byť, tak vy zabehnete po posilu. Jasné? Tak poďme. To by sme mali. Poď. Čo by sme mali? Keď nevieš, tak sa opýtaj. Ako, čo by sme mali? Zmiznúť, Max. Aha. Lebo tí malí sa volajú veľkí. A tí veľkí ešte väčších. A tí najväčší nás... A čo myslíš, budú tam mať pre nás halušky? Tam nie, ale viem, kde ich majú určite. Kde? Tam. Aha, no tak poďme tam. Pozrite, niečo som našiel. Musíme sa rozdeliť. Janko s Ellen pôjdu hradnou pivnicou a ja s Monikou ideme tadeto. Romero by mohol zmiznúť druhou stranou. Čo tam je? Návod na obsluhu potápackého prístroja. A čo bolo v tom zápisníku? Smedný som a pri prameni. Už to mám. Myslíš, že už je dole? Vypni to. Sovy vidia aj po tme. Choď. Je tam dole. Poďme tou dodovou cestou. okuliare. Neopáchol si ich. Zahmia sa mu. On už našiel poklad. Čo urobím, ak sa s ním vynorí?
Nemali by sme niekoho zavolať? Čo si? Zoberieme mu ho. Nechaj to. Už má 3 porcie brinzových halušiek. No dobre, ale bačovské som ešte nemal. Pán hlavný, prosím. Vy ste tu? Tu. A Romero? Tam. Pardon. Prosíme. Poďte sem. Mali ste ho strážiť. Aj nosiť. Ale on už behá ako srnka, čo? Viete, my sme sa dohodli, že sa na to... Pozrieme. Tu zrejme ide o čosi viac. O koľko? No... Teraz už ide o nás. Tomu chlapovi asi šibe. Poďme. Vezmite baterky. On sa naozaj topí. Zamotal sa do drôtov. Janko, rýchlo. Inak ho nevyťahneme. Monika, utekaj po otca, ale rýchlo. Počkajte, pomôžem vám. Prepáčte, trochu som sa zdržal. Prosím, hladný som ako vlk. Prosím ťa, kde si bol? Všetci ťa tu čakáme. Aj deti, kde si zmizli. Vieš, učia sa to od teba. Od teba! Ticho! Už to bude. To nič. Počkáme. Času dosť. Však. Konečne budeme jesť. Nech sa páči k stolu. Pán profesor, tu vás hľadá nejaký pán. Dobrý deň. Karol, kde sa tu berieš? Dobre, že ideš. Môj spolužiak, sedeli sme spolu v poslednej lavici. Dobrý deň, Urban. Prosím, sa páči, sadnite si. Máme tu malú oslavu na rozlúčku. Počkajte, nie som tu sám a nie súkromne. Viktor, hľadám ťa už celú večnosť. Rozšifrovali sme to. A my sme našli stratený prameň a objavili novú tajnú chodbu. Kedy? To si ma nemohol zavolať. Romero sa topí dole v jaskyni. Čože? Rýchlo. Voz 1, 2, 3, rýchlo do jaskyne. Koniec.
Prepáčte. Nič sa nestalo. Do čerta. Halušky nemám, tak na čo čakáme? Až nás toto? Ha? Žije. On žije. Gracias, amigos. Zachránili ste ma. A ten poklad je váš. Nedotýkajte sa to! Môže tam byť nálož. A deti, preč, poďme, rýchlo. No poďme. Idiot. Prosím? Aj ty, ale myslela som tam toho. To je v poriadku. O 3 hodiny nám letí lietadlo. Ako ste to mohli urobiť? Oni si sem prídu kradnúť a vy ich necháte ujsť. Ukradli niečo? Nič. Sami ste im v tom zabránili. Tak čo, mám to otvoriť? Áno. Áno. No, tak ten poklad otvoríme. Pomôžte mi. Nevybuchne to? Nie, neboj sa. Čo je to? To je krása. Ako to môže byť staré? No, ja nie som na to expert, ale myslím, že je to baroko. Čo povieš, Viktor? Ty si to uhádal. Je to baroko. A čo s nimi teraz budete robiť? Pokúsime sa zistiť, odkiaľ ich fašisti ukradli. Ale nezabudni, že ich treba zreštaurovať. Takže dejiny Bojnického zámku pokračujú. Môžete písať ďalšiu kapitolu, pán profesor. Tu už píšu deti. Vypíš to? Čo je? Nehneváš sa už na nás, že sme ťa podozrievali? To vie, že nie. Čo je? Sem nesmiete. Ja som jeho ošetrujúca sestra. A títo dvaja páni sú jeho bratia. Tak môžeme ďalej. Ale len 5 minút. Jeho stav je veľmi vážny.
sa páči. Nech sa vám páči. Konečne budeme jesť. Bohužiaľ, pani Urbanová, ale tento raz už nemáme čas. Ale... Dodo by nestihol lietadlo a lietadlo nečaká. Dodo! Dodo! Čo to robíš? Dodo! Dodo, prestaň! A čo je to? Dodo! Ale už aj do kúpeľne. Takto si ťa žiadna švajčiarska nevesta nezoberie. Dodo! Nepočuješ? No poď pekne so mnou. No. Ešte. Tak. Poďme. No, pohnite sa. Poďte už. Tak. Pohneme. Ale na brinzové halušky. Monika, nepláč. Ak budeš plakať, tak ho radšej ukradnem. Uvidíš. No. Chod. Dodo, no poď sem ku mne, poď sa so mnou rozlúčiť, ty si môj zlatý, musíš tam byť dobrý, vieš, rozumieš? Tak ahoj. Nezabudneš? Nezabudnem. A ďakujem ti, Janko. Budem na teba spomínať. Ďakujem. Ďakujem aj vám, kamaráti. Tak poď. Dovidenia. O rok prídeš zas? Prídem. A ďakujem. Za čo, prosím ťa? Však sme ti nič nedali. Ale dali, Monika, dali. Viac ako si myslíš. Levy a dupot kopí, viem, že sa vydarí. Tigre a stáda opíc a slnko do tvári. Tráva je po pás, veď je nás topár, tu si smieš zakričať. Príroda velí, musíš byť smelý, čaká nás Afrika.
dobrodružstvo tuším. Chlapci a dievčatá, to dušu krásne vzruší. Deťom a mláďatám páľava budí zvieratá ľudí na lovi bez zbraní. Príroda velí, musíš byť smelý, poďme ju obrániť.